Minulý rok sme sa išli na dovolenke uvariť. A tak sme tento rok vybrali Island. Vybrali sme si takú super cestovku, kde šéfuje Stanka. A tá nám poslala až domov sprievodcu Tomáša a on nás bezpečne dopravil z bodu A do bodu B. A dobre urobila, lebo bez neho by sme nenašli ani východ z letiska. Do kufra sme naložili všetko, od planet až po lyžiarky a odleteli sme objavovať svet. Na Islande sú tisícky vodopádov, jeden krajší ako druhý. Videli sme Gullfoss, Sevajalanta Foss, Skogafoss, Dettifoss, Hyposs a všelijaké iné fosy. Najväčší vodopád mal 120 metrov. Na Islande sa hovorí, že ak sa ti nepáči, aké je teraz počasie, tak počkaj 5 minút. No a tak aj bolo. Ako sme zmokli, tak sme aj uschli, aj 5 krát za deň. Ale bolo aj veľmi slnečno. Boli sme pozrieť aj čierny pláž Reinifajara, alebo tak nejako. Piesok je úplne čierny a voda je zase ako mlieko. Pár ľudí tam veru už aj spláchlo do mora. Sopky na Islande sú úplne všade. Asi 150 ich je stále aktívnych. Aj sme na jednej boli a aj sme vliezli dole do toho krátera. No a toto je lávové pole. Buchlo to tu asi 4 roky dozadu a stále sa z tej lávy dymí. Tuším, vzadu počujeme nejaké tunenie, no radšej my zdrhajme. A toto je najaktívnejší gejzír na Islande. Striecha do výšky 20 až 40 metrov a voda má až 100 stupňov. Tomáš nám ukázal, ako po kameňoch preskáčeme až priamo pod vodopád. Barta samozrejme išla. Ja som ich pritom natáčala. Reku, ak švacnú do tej vody, pod ten vodopád, nech majú aspoň peknú spomienku. Tomáš bol zodpovedný vodič a riadne dodržiaval všetky dopravné predpisy. Takže keď sme cestou k lavovej jaskyni zbadali túto tabuľu, povedal, to nevadí. Budeme sa tváriť, že sme si ju nevšimli. A tak sme sa všetci traja náramne nenápadne tvárili a pre istotu sme si aj popiskovali, aby si nás nikto nevšimol. Jaskyňa je plná lávy. Postupne sa zosýpa, ale tým dvom to samozrejme nevadilo. Ja som zatiaľ behala okolo toho krátera, sťa mrázik okolo jedličky a všetko som dokumentovala. Kvôli poisťovni. A potom Tomáš povedal, že ideme sa pozrieť hore na ten ľadovec. A len tak mimochodom podotkol, že pod ľadovcom je stále aktívny vulkán. No to ma teda ohromne ukludnilo. A mala som neblahé tušenie, že tí dvaja budú chcieť na ten ľadovec vyliesť. No a tak aj bolo. Rozbehli sa ako kamzíky a za nimi som sa vliekla ja, bohý mrázik. Pozreli sme si aj múzeum Perlan, mali tam úžasné planetárium a aj ľadovú jaskyňu. Popozerali sme si celé mesto a boli sme aj v Bielom dome, kde Reagan s Gorbačovom skončili studenú vojnu. A ako zlatý klinec celého výletu nám cestovka vybavila polárnu žiaru. A na budúci rok s nimi pôjdeme na Zanzibar. No, teda ak nás babka pustí.